Dobrý deň, ITčkári. Máme tu tretí týždeň a ten nám priniesol niekoľko zaujímavostí. Vaše postrehy a témy na reportáž nám môžete posielať na dolu uvedený e-mail. Dovoľte, aby som prešla k prvej správe. Správa, ktorú tu mám, je zo slávnosti, ktorá sa koná každoročne na všetkých fakultách. A ako to prebieha, sa môžete pozrieť práve teraz. V posledných dňoch sa konali na Žilinskej univerzite imatrikulačné slávnosti. Imatrikulácia je posledným právnym aktom, kedy sa študent stáva pravoplatným členom akademickej obce príslušnej univerzity a fakulty. Vo večerných hodinách sa organizovalo uvítanie prvákov Beánia, na ktorú mohli prísť všetci študenti Žilinskej univerzity. Pokiaľ sa budú konať beánie, budem skutočne veľmi rád, pretože mnohokrát sa beánie nekonali na našej fakulte. Teraz pokiaľ informácie budú pre všetkých prvákov na celej Žilinskej univerzite, je to veľmi dobrá príležitosť, aby sa zoznámili aj hlavne medzi sebou. Nie všetci však o nej vedeli. A to je? Tak keď zistím, čo to je, tak môžem ísť. Matrikulácie prebiehali už od skorých raných hodín. Nasledovali slávnostné príhovory. Dekani a prodekani priblížili prvákom štúdium na vysokej škole. Študenti mali na to vlastný názor. Mohlo to byť trošku slávnostnejšie. No, čakal som, že to bude také viac oficiálne. Také dosť jednoduché, zbytočne som sa obliekal pekne, si myslím. Síce niektorí študenti boli unudení, ale aspoň spoznali vedenie svojich fakult. Pre ITčko Andrea Dvorčáková a Marek Veselovský. 28. oktobra sa uskutočnila beseda, na ktorej sa zúčastnil dramatik, textár a režisér Nikita Slovák. Tento pán má za sebou diela ako napríklad O strašne smutnom anielovi, Kráľovna spieva blues alebo Krysár. Čo naznačuje, že beseda to mohla byť zaujímavá. Posúďte sami. Katedru mediamatiky a kultúrneho dedičstva Žilinskej univerzity navštívil pán Nikita Slovák. Poslala ma kamarátka, ktorú ja som vlastne stretol v Bratislave na vodnej prehliadke, volá sa Tina. A pre mňa to bola veľmi príjemná skúsenosť a veľmi príjemné pozvanie, nakoľko ja som zo Žiliny a rád sem chodím. Svoju kariéru začal ako herec. Bol som taký dobrý, zlý herec v divadle, taký akože nič moc, ale má nejakých fanúšikov a tak. Postupne som strácal tie ambície herecké, začal som písať hry. Mal som pocit, že nie vždy ich ten režisér dobre režiroval, že sa mi to páči, tá jeho robota, takže som začal tie vlastné veci režirovať. Vďaka jeho dielu Príbeh ulice, ktorý je podľa neho najúspešnejším slovenským muzikálom všetkých čias, prežíva pán Slovák najlepšie obdobie svojej kariéry. Dostal som ponuky na sfilmovanie tohto muzikálu, videlo nás okolo 70 000 ľudí a naše domovské pôsobenie teraz je vlastne v Prahe. Pre ITčko Andrea Dvorčáková. V minulých správach sme vám uviedli novú budovu Ačko. V tejto reportáži sme sa opýtali pani kvestorky Giašikovej na interiér a plány vybavenia prázdnych priestorov bloku. Ako sa zaplnia priestory nového bloku A? Či tam budú nejaké terminály, nejaké lavičky alebo nejaký ten bufet? Takže hlavný vestibul bloku A je momentálne v štádiu návrhu. Pôvodné projekty, ktoré boli tento vestibul nejako architektonicky neriešili, ale pracuje sa na tom priestore tak, aby skutočne pôsobil oddychovo, reprezentačne a zároveň, aby istým spôsobom bol účelovo využitý. Plánujeme tam vytvoriť takú oddychovú zónu pre študentov s tým, že by tam bola jednak kafetéria, studený bufet, ktorý je asi v takomto tváre navrhnutý. Mal by architektonicky ladiť s tou hlavnou vrátnicou alebo recepciou, ktorá je tam urobená. Budú tam stoliky, bude tam káva. Bude to v správe našeho stravovacieho zariadenia, takže pani riaditeľka sa bude snažiť sortiment týchto výrobkov, ktoré tu budú podávané, prispôsobiť potrebám študentov a budú mať možnosť aj ovplyvniť ten sortiment, keď budú dávať požiadavky v hlavnom stravovacom zariadení. Zároveň by to malo slúžiť ako prijímacia miestnosť, to znamená, keď niekto buď z pedagógov alebo z doktorantov bude mať návštevu a potrebuje s nimi a nechce byť nejakým spôsobom vo svojej kancelárii, aby nevyrušoval ostatných kolegov, tak si budú môcť ako v kľude pri káve porozprávať o nejakých problémoch, záležitosti a dohodnúť chôdzku. Ďalej sa tam plánujú nástenky, aby boli nejakým spôsobom architektonicky zladené, aby to nevyzeralo, že každý si vylepí plakát, kam chce. Pri lavičiek, pri učebniach chcem osloviť pánov dekanov, aby to bolo tiež farebne zlanené podľa tých traktov, ktoré sú tam teraz, sú modré, myslím zelené a oranžové, tak aby sa farebne prispôsobili. Momentálne máme
v tzv. Reklamácii sedačky v aulách, takže sa tam znovu plánuje, lebo neboli kvalitne ukotvené, takže znovu tam prebiehajú nejaké, myslím, že práce. A čo sa týka terminálov, ktoré sú napríklad aj na Pedase a na elektrofakultách? Aj to je v pláne, len čakám na finálny návrh od architektov, ktorí to robia. To je časť, ktorá sa týka interiéru. Exteriéry takisto máme urobený plán. Je to trošku zložitejšie, pretože chceme zachovať aj určitú kontinuitu prostredia. Momentálne táto cesta je pomerne dosť hustená, jednak po nej chodia študenti auta. Chceli by sme ju odizolovať takým ako keby zeleným plotom, a za nimi bol chodník pre študentov, aby to nebolo na tú komunikáciu. A toto by bol vlastne ako keby cyklistický chodníček. Ale vnútorný chodníček by mal ísť tadeto. Toto je to námestie, tu budú teda tie vlajky a plánujeme umiestniť samozrejme lavičky aj tu na. Toto by bolo taký zelený park, ktorý by mal byť osvetlený. Ako náhle to bude projekčne spracované, musí to ísť na odsúhlasenie námesta, pretože tým, že sa tam bude zasahovať aj do verejného osvetlenia, musí to ísť na stavebné povolenie. Takže postupne sa buduje celý ten areál, len chce to svoj čas. A neplánujete vytvoriť študovňu miesto nejaké učebne na bloku A? Prišli ste s novým nápadom, ešte sme sa s takouto požiadavkou nestretli, ale pokiaľ napíšete nejakú predstavu, že študenti by chceli mať nejakú takú miestnosť, tak ja rozhodne by som potom oslovila pánov dekanov, ktorí sú v tých daných priestoroch, aby vám vyšli v ústretí a našli vám nejakú takú miestnosť, kde by tá študovňa mohla fungovať. To bola pani Gašíková, pani kvestorka. Ja veľmi pekne ďakujem, že si pre nás našla čas. A ja sa s vami lúčim, milí diváci ITčka. Dovidenia. Vaše správy sa blížia ku koncu a ja sa musím s vami rozlúčiť. Majte sa krásne a na budúci týždeň sme tu opäť.